Majová situácia sa stala hlavnou témou diskusí vo verejných aj mediálnych kruhoch. Jej akademická minulosť, ktorá bola kedysi považovaná za prestížnu, je teraz v centre pozornosti kvôli nedávnym odhaleniam. Napriek významnému vplyvu jej rodiny v komunite zvesti o jej školských rokoch spôsobili, že mnohí spochybňovali jej úspechy. Podľa správ bývalých spolužiakov sa Maja nevždy sústredila na štúdium, radšej sa stýkala. To viedlo k zlým akademickým výsledkom a niektorí dokonca naznačujú, že jej učitelia sa s ňou mohli špeciálne zaobchádzať kvôli jej otcovi Radomirovi Takimu Marinkovičovi, mocnej osobnosti v tejto oblasti. Tieto tvrdenia vyvolali obavy z legitimity jej kvalifikácie a z toho, či boli jej úspechy skutočne dosiahnuté, alebo jednoducho výsledkom vplyvu jej rodiny. Polemika okolo Máji sa prehlbila, keď vyšlo najavo, že navštevovala kadernícku školu, kde si musela zopakovať prvý ročník a skončila v rovnakej triede ako rovesníčka, ktorá si spomenula na jej nezáujem o akademickú stránku školy. Toto zverejnenie ďalej podporilo skepsu v súvislosti s jej kvalifikáciou a autentickosťou jej úspechov. Dráma sa však stupňovala, keď nedávny vírusový incident s Majiným blízkym priateľom Anneli ešte viac upriamil pozornosť na situáciu. V búrlivej výmene, ktorá bola zachytená na páske, Anneli kritizovala Majinho otca za jeho extravagantné výdavkové návyky. Poukázala na to, že namiesto toho, aby sa Majin otec oddával honosným darom, mal múdrejšie míňať peniaze na svoju rodinu. Komentár: Prečo ste si nekúpili kotol, ktorý stojí iba 100 mariek? Zapálil búrku online. Mnohí to vnímali ako priamy útok na priority a možnosti výdavkov Majinho otca. Ako sa príbeh naďalej šíri, verejnosť zostáva rozdelená. Na jednej strane niektorí ľudia majú bránia a tvrdia, že bohatstvo a vplyv jej rodiny by nemali zatieniť jej osobné boje a úsilie. Na druhej strane, mnohí kritici považujú zjavné nerešpektovanie tvrdej práce a integrity rodiny za problematické a čoraz viac spochybňujú pravosť privilégií, ktoré Maja požívala počas celého svojho života. Médiá aj sociálne siete sú zaplavené komentármi a špekuláciami. Niektorí bývalí zamestnanci rodinnej firmy dokonca anonymne prehovorili o údajnom napätí vo vnútri domácnosti, ktoré malo trvať už niekoľko rokov. Podľa ich slov sa Maja často cítila pod obrovským tlakom verejnosti aj vlastnej rodiny, čo mohlo viesť k sérii kontroverzných rozhodnutí, ktoré dnes rezonujú celou krajinou. Situáciu ešte viac vyostrilo nedávne vyhlásenie jedného z rodinných priateľov, ktorý naznačil, že za zatvorenými dverami existovali konflikty týkajúce sa dedičstva a kontroly nad rodinným majetkom. Hoci tieto tvrdenia zatiaľ neboli potvrdené, verejnosť ich okamžite začala intenzívne rozoberať. Maja sa k celej kauze vyjadrila prostredníctvom krátkeho príspevku na sociálnych sieťach, kde uviedla, že pravda má viac vrstiev, než si ľudia myslia, a požiadala verejnosť o rešpektovanie súkromia. Jej vyjadrenie však namiesto upokojenia situácie vyvolalo ďalšie otázky a množstvo špekulácií. Analytici upozorňujú, že celý prípad môže mať vážny dopad nielen na reputáciu rodiny, ale aj na ich obchodné aktivity a verejný obraz. Medzi tým sa objavujú ďalšie informácie, ktoré naznačujú, že v nasledujúcich dňoch môžu výjsť najavo nové detaily, schopné celý škandál ešte viac prehlbiť. Zdroje blízke vyšetrovaniu navyše tvrdia, že niekoľko interných dokumentov malo uniknúť do rúk novinárov, ktorí momentálne preverujú ich pravosť. Údajne obsahujú komunikáciu medzi členmi rodiny a obchodnými partnermi, ktorá by mohla odhaliť doteraz neznáme dohody a zákulisné rozhodnutia. Ak sa tieto informácie potvrdia, tlak verejnosti aj médií sa môže výrazne zvýšiť. Celá situácia zároveň rozdelila aj politickú scénu. Niektorí verejní predstavitelia vyzývajú na dôkladné preverenie všetkých okolností prípadu, zatiaľ čo iní upozorňujú na nebezpečenstvo mediálneho lynču bez jasných dôkazov. Na sociálnych sieťach pribúdajú tisíce príspevkov denne a hashtag spojený s kauzou sa stal jedným z najdiskutovanejších tém v krajine. Psychológovia medzi tým upozorňujú, že podobné verejné škandály môžu mať vážne následky na psychické zdravie všetkých zúčastnených. Podľa nich tlak verejnosti, neustále sledovanie médiami a masívna vlna kritiky často vedú k izolácii, úzkosti a strate dôvery. Napriek všetkým obvineniam však Maja naďalej odmieta, že by urobila čokoľvek neetické. V blízkom okolí sa špekuluje, že pripravuje rozsiahly televízny rozhovor, v ktorom chce prvýkrát otvorene prehovoriť o svojom detstve, rodinných konfliktoch aj o udalostiach, ktoré údajne stoja za celým škandálom. Verejnosť teraz netrpezlivo čaká, či tento krok prinesie vysvetlenia alebo odhalí ešte šokujúcejšie tajomstvá. Nezapomni zasubskribovať.